zároveň hovoríte o hokejových akadémiách, to už je taký, by som aj povedal, sprofanovaný pojem, pretože stále sa o tom hovorí ako o nejakom fetiši, ktorý má spasiť slovenský hokej. Ako si vy predstavujete hokejovú akadémiu? Ja nehovorím len o hokejových akadémiách, hovorím o celom procese výchovy talentu na hráča. A čo sledujem dneska, a to myslím si, že každý vie, že slovenské školstvo nie je v dobrom stave, tak ako zdravotníctvo, tak ani školstvo nie je v veľmi dobrom stave. A dneska aj hokejové triedy nie sú motivačné preto, aby rodičia dávali deti do hokejových tried, športových hokejových tried. Preto som prišiel s nápadom určite nie rušenia hokejových tried a nejakého rýchleho búrania systému, ktorý existuje, ale systémom vytvorenia programu, ktorý by bol atraktívny pre rodičov, nielen tým, že by tie talenty, ktorí do tej akadémie alebo do toho programu vstúpia, by mali nielen výuku a športovú prípravu, ale mali by aj výuku na začiatku jazyka, ale potom výuku v jazyku. To je to, čo si dneska môžu dovoliť len rodičia na súkromných školách. Že majú výuku v jazyku. Čiže niektoré predmety, ktoré majú rozvíjať toho športovca, sa učia v cudzom jazyku. To by mala byť atraktivita. Plus dodanie samozrejme ďalších vecí, výučby výpočtovej techniky zvýšenej. To sú produkty, ktoré zatraktívnia tú školu, alebo predmety, ktoré zatraktívnia tú školu a vytvoria na konci produkt toho športovca, ktorý bude výborne hrať hokej, ktorý bude jazykovo pripravený na to, že môže ísť hrať do zahraničia alebo môže hrať v zahraničných ligách a bude pripravený aj na to, ak by sa zdravotne niečo stalo, tak sa vie zapojiť do bežného života. Plus ten proces by mal pokračovať v tom, že ak sa dostane aj kvalitný do reprezentácie, čiže mal by mať zvládnutý kvalitne, už by mal byť na tej úrovni, na vysokej úrovni, tak by si povedzme dostal sa na vysokú školu FTVŠ bez prijímacích skúšok, tak ako je to na univerzity v Spojených štátoch a dostal by sa do toho stavu tak, že dostal by sa do štúdia, že ak by pokračoval v štúdiu na vysokej škole a reprezentácii, tak to by záviselo od jeho športovej úspešnosti. Ak by sa dostal mimo, išiel by do zahraničnej ligy a zarábal by si hokejom, ak nie, pokračoval by v štúdiu trénerstva a zapojil by sa naspäť do procesu. Ale boli by to tí najkvalitnejší, ktorí v tej reprezentácii boli a boli by vysokoškolskí vzdelaní tréneri. V každom prípade tie hokejové akadémie majú byť určené pred mládež od 10 do 18 rokov, čiže mali by byť vo forme 8-ročného gymnázia. Je to polemika, pretože keď som chodil teraz, moja predstava bola áno, že veľmi veľa detí nám končí dneska vo veku 10 rokov. Čiže už tam tí rodičia, ktorí sú chudobnejší, nedokážu financovať tú športovú prípravu toho dieťaťa a tam veľa talentovaných detí končí. Tak som povedal, že od 10 do 18 rokov. V tých diskusiách, keď som mal s trénermi mládežníckymi teraz, tak hovorili, že ani to tak nie je problém, že ešte by sa to dalo, ale že najviac ich končí v 14. roku života. Hej, že už potom treba to vrieť od 15. do 18. Takže to je polemika toho, aby si sadli ľudia, ktorí tomu rozumejú a majú reálnu skúsenosť a začali a pripravili program. Chcem to urobiť tak, že ak sa stanem prezidentom, tak pripravím výzvu pre všetky kluby, ktorá odíde na jeseň do klubov. Z tých klubov tá výzva by mala prísť do konca roka a mal by to byť projekty na tie akadémie. Aby si pozreli okolo seba, pozreli školy, pozreli, ako by to malo byť a postavili reálne projekty naspäť, ktoré prídu na zväz v tej konkrétnych lokalitách a vedľa tých klubov, kde budú. Mali by sme vybrať to najlepšie, čo nám príde z hnutia, a na základe toho potom postaviť, na základe tých reálnych skúseností a tímov postaviť tie programy. Lebo všetci hovoria, ja nechcem stavať kamenné školy. Ja chcem postaviť program, možno už na škole, ktorá už dneska existuje. Ak to tá skupina ľudí, ktorá bude pracovať, vyhodnotí, že toto sú najlepšie projekty. Ale malo by to byť samozrejme v lokalitách, aby sme dokázali jednotlivé lokality na Slovensku pokryť a zozbierať tie talentované deti. Ale nebol by problém s legislatívou, lebo nie všetci hráči sú na 8-ročných gymnáziách, by som povedal, že minimálne množstvo je na 8-ročných gymnáziách a v zmysle školského zákona len 5% žiakov 5. ročníka z kraja môže ísť na 8-ročných gymnáziách. Bol by s týmto problém? Dneska také programy fungujú, pozrite si tu na Košická, Novohradská, sedíme možno kilometr od tejto školy, spojenej školy. Je tam špeciálny program, PIP program pre výuku anglického jazyka, kde je to absolútne jedna z najlepších škôl akože v Bratislave, alebo najžiadanejších, kde prichádza veľmi veľa detí už do prvého ročníka, aby sa dostalo do tejto školy. A je výnimočná len tým, že sa tam učia, je to štátna škola, ale učia sa tam deti predmety v angličtine. Čiže robia sa prijímačky už do prvého ročníka základnej školy a potom aj prijímačky do 5. ročníka. Čiže naša legislatíva školská to absolútne povoluje, lebo je to program na nejakej škole. Vedľa toho sú vlastne programy klasické v slovenčine. Čiže nevidím v tom problém.